Čaute, vítam vás Koco pri ďalšom gameplay na hru Killing Floor v Custom Shit serveri, samozrejme s Mircom a ASVK. Takže poďme na to. Momentálne sme na mape nejakú porn shop sa to volá. Viem, že Pižo, kde si? tu som. Čakám. No mg. On by nemal kecať, zle ho počuť. Máš aj ty také lagy? Dobre, takže ideme na to. Ideme vystreliť z hlavy všetkým zombíkom. Pau, haha, džš. Píf, paf, pof, puf, pev. Vidíte? Som level 8, to na tomto serveri je. Vyššie levelové jak 6 je. To aby ste videli, to nie je klasický server. Ktorý ti som opitý. Ja som si vypil. Aby ste videli, to ja nerobím, to mi robí sama obrazovka, že to tak kýve. Bitch. Do pič. Hejha, do pizdy. Yo, spomalené. Takže ľudia. Ježiši Kriste, prosto s tým ho chytím nerva. Do pizdy, niekto sa nás napojil. Nevadí. No, takže jak vám poviem, táto hra je dobrá. A my budeme robiť aj súťaže, v ktorých budeme dávať hry za to, napríklad, že dajme tomu jednému človekovi z vás, ktorý sa tam prihlási, my povieme, aby Tell me, boy. I've been playing in this server longer than you have. So, what the fuck is up with your kicking? Shut up! Ty čurák. What shut up? Please, bro, please shut up. To sú You have retardi, nothing better hej. than to say. Sorry. And don't say anything, okay? Sorry za retardov, hej. Bro, Retardi sú to, mog. Please, bro. To sú retardi, ty vole. Where are you from, actually? My friend recording video, please. I don't give a shit. Ty čurák. Dobre, dám ho tam, že tak a že... Kde to je kickvoting? Instead of placing a fucking vote kick on me, you could at least tell me I'm doing a sorry. Could you leave for a second? And I would say yes. Dobre, kľud všetci. No a ešte som nedorozprával vám, že budeme usporiadavať súťaže, v ktorých budeme... Ten, kto sa prihlási, tak bude môcť, dajme tomu... No, povieme mu, aby... A keď nám zoženie ľudí, ktorí nás budú odoberať, alebo videní, si vyberieme, že koľko chceme, aby nám on zohnal, aby nás pozerali ľudia. A keď to spraví, tak mu dáme tomu za to hru zadarmo. Ak budete chcieť niečo viac vedieť, tak napíšte do komentov, ja vám aj tam napíšem, že aké hry budeme dávať. Ale ešte zatiaľ nemáme dosť hier na to, aby sme usporiadavali tak vo väčšom tú súťaž, takže zatiaľ len pozerajte a píšte do komentov, že na aké hry máme natáčať. Napríklad na Slendera sa chystá natáčať, hej. No akože ešte... Hrávam Slendera, ale potrebujem... Ale je to dosť heavy hra. Ako vidíte, Exta Mirac sa idú zabiť. Ale on tu dúfam, že prežije. Asi nie. Nie. Neprežije. Nevadí. Lags, aha, lagy, no. To je pravda. Nemám rád týchto
Shiverov, ty sa na nich pozrieš z diaľky a oni sa k tebe portnú, to sú nesvidní. Takýchto ja rád nemám vôbec. A ty skáp, ty... Oh my god. I'm reloading. I am reloading, bitches. A tohto tu buglo, hej, čo ťa buglo si nad steny? A ty? Hej, čo? No chyť si ma, ha, nechytíš ma, do ryti ďalší. Ty... Skáp. Skáp. Coco, heal me. Okay, bitch. Thank you. Stand still. Do I look like I'm nicking stuff? No, dnes som mu napísal, on to asi pochopí. Musím zistiť, bože, som si nastavil, že ak budem rozprávať sa s ním, ja som čurák. Aha. Čo to tu neuvidím? Že pre vás ľudia idem si kúknuť, kde sa môžem rozprávať. Ja ktorým tlačítkom rozprávam. Volk, no. Bože, volk, ja som retard. Let's see. Medic, where are you from, actually? Aha. Nie, ja som retard, ja viem čo je toto. Jaj, bože. To kúknem potom, ale ma teraz nezabili. Tak sorry, že tu nehrám a že tu kúkam. Takéto hovadiny ľudia, hej. Riti. Nečítava sa, nie, svinia. Objaví sa pri mne. Ďalej, Mirec, tu nestojí, ty si retard. Fakt retard, ja vám poviem. On tu tak stojí a myslí si, že ja ho budem ochraňovať. Alebo čo si o mne myslí. No poď, ty svína. Ty svína. Ty svína, ty jeden svíňar. A ty čo, ty, haha, vedľa, haha. Headshot. Bitch, motherfucker. Šiš. Skáp, aj ty skáp. Aj ty. Bože, zase som už rád, no toto neznášam. Nemám to rád. Tak akože keď mi to dá nesmrteľnosť, tak hej, ale... Momentálne nie. Shit. Minilak. Oh shit. Sirena, skáp. Do pizdy. Ja tých mojich neznášam. Jak to si som ho ne... Bože to... Retard! Dobre chlapci, jíha, ideme utekať. Nikto nás nechytí, aha. Ja mu zdrhnem. Shit, motherfucker, skáp, ty ciganem vyjebaný. Nasrali ste ma, som Rambo. Áno. Kámo, tento typek, čo má na ruke meč a ty čo ty? Mravec jeden sprostý. A... Zväčšený mravec podľa mňa. A ďalší. On ani rozkrok nemá. Aha, nič nemáš medzi nohami. A ty tu neblaž po mňa, ty. Ty sa uvedom. Kráva jedna. Čo si tu dovoluješ? Ku kocovi. Šiver jeden. Zasratý. Môžem srať. Prebijem si. It's time to go shopping, bitches. Go. Čo? Ty vole. Sorry za toto, hej, čo tu teraz vidíte, hej, to není pre mladých.
Ani pre mňa. Fuj, Ježiš Kriste. Tu predávajú oné umelé diky. Ježiš. Stand still or I'll stick it where the sun don't Ty vole. bloody shine. I'm trying to Thank you. not bloody tickle. Miro má veľkú hlavu, aha. Mierec. Big head. Kúknem sa na seba zozadu a ja mám čapočku. Iha, ja som Santa. Vidíte, aký som zhorený, vidíte to? Mám vestu a som zhorený. Má trafogranát a mám tam rajné bubliny. Hnistami, fuj. Tento, bože, aká veľká hlava. Bože, to je bola. To je bola, ty vole, fakt. Kidmaster. Kid, čo ty kid? Si malé deta, čo? Ty báče s tou má skoro aj nefany. Nehustex. Ježiš. Sparta. Idem vnúka, aby som bol hustý, že sa dokážem ubraniť aj v dome. Sme smrteľný. Dobrý. Skabaj, ty skab, ty bezdomovec jeden. Dovolte si na mňa, nie na tohto. Som nesmrteľný, aha. Hihihahaha. Jak vidíte, život sa mi nemíňa. Je ďalší lak. Iha. Dobre, ideme na to. Nechajte ho, vy svine. Poď na mňa, ty Hustex. A ty poď na mňa. Ja sa rozbijem všetkých. Sekáčikom ti hlavu otnem, ty. Naporcujem si ťa na sushi. Potom ťa zjem. Nechaj ho, ty. Si hej. Som sám? Jak je to možné? Ty vole, ako si veľa ich tam, dobre. Použijem tohle. Dobre, zlušil som nesmrteľnosť, je to na nič. Hahaha, aby ste videli, že ako vypadám. Skapte. Všetci kapte. Čo si hustý, čo? Održíš zo pár nábojov, ale... Hustý je. Aha. Dobrý som, čo? Až na to, že horím asi. Už nehorím. Jiha. Aspoň tento obchod vyzerá normálne. To nepredávajú kondomy. Čo to? Takže kvôli vám by som mohol aj zmeniť výstroj, ne? Či nie? A zmením, čo? Nech to je trošku funny. Dám si... Tohle si kúpim. A kušu. Aby ste videli, že aký som ja pán. Tak, a ideme na to. Go. Môj arzenál. Čo to je? To je... Nejaká mačeta. Potom... Pivky. Kúša. Čo strane nejaké disky. A ešte... Kosa.
Jo, ideme na to. Ty moje zlato, jo. Áno, nechajte ho, ja som hrdina, postavím sa pred teba. Nech ma zabijú, ty prežiješ. A oni sa opijú. Ha ha ha. A hlavu ti odnema. Hej, ja si chcem odnúť hlavom tu. Ty vole, to je iný krik, by som to nechcel počuť. Ty vole, 40 HP. Asi hej. Aha, skap ty ožaran, ty prasa jedno. Nenažárané prasa. Ty tiež skap ty. Ty čo si ty? Aaaa. Vy svine. Ježiši Kriste, aký lak. Není možné. Tak, presne. Aj tebe hlavu otnem. Tak. Veď už ma nechaj ty. Sociálnu. Teraz aha uteká. O to koľko má HP. Ty vole. Ľudia, ja zdrhám. Iha. Pú, spomalený čas, ľudia. Ježiši Kriste, nechajte môjho best frienda. Rozsekám vám hlavy, ak sa ochytíte ešte raz. Pretože, jak vidíte, môj speed, keby som mal hacky. A nevidno tu kosu, jak sekám. Jaj. Nesmrteľný je. Si hej. Skápeš. No poď na mňa, poď. A jak mu hlava odpadla. Hustý je, svaly môže mať, ale keď mám v ruke kosu, tak mu ani Crysis nepomôže. Aj tomu by som hlavu odťal. Nič? Tak. Fuj, som sa rozletel. Nie, nestihni ma obgrcať. No vidíš. Do pizdy. Nie, 20 HP. Ježiši Kriste. Jakú mám masku. Hustý. Ja mám furt tú istú. No problem. No problem, oho. No, fakt no problem. Ja si myslím, že by som mal zmeniť equip, lebo... Ale nie, veď mám kušu. Čo nestrám s kušu, ja som retard. Coco, buy armor. Oho. Thanks, bitch. Thanks. A teraz sa mi pozrieť, že ak sa rozpráva. Dúfam, že to nájdem do tej chvíle. Pätnásť sekúnd. You. Wanna see something cool? Ja aj kapslokom. Ďalej, ja som bol retard. Nemôžem mať mikrofón na kapsloku. A ja to premením na ďalšiu hru. Má zlaté akačko. Tak rýchlo strieľa, ty vole. Tuf. Uha. Tomu by som dal like. Ty vole. Fuj, to bol chlap. Fuj, Ježiši Kriste. Buzerant jeden. Cepli. Teplož jeden. Tak, tu sa postavím na... onu, na strechu a...
Musí ich tu hasiť. Či? Nie, idem dole. Lak. Ježiš, ja som múdry zase. Jo. Jo, ty shit jeden pojebaný, čo si myslíš o sebe, ha? Že čo, že keď máš motorovku, že máš na kosu do púbka dvaja tam sú, hustí ste, čo dvaja, čo si myslíte že o sebe, že čo? Patriarch? Čo, boss? Kde by sa zobral boss, by som rád vedel. Ty vole. Ty vole. Ty vole, ty vole. What the fuck? Are you kidding me? No, ty si retard. Ty si retard, ja ti poviem, že ty tvoje čareva, čo ti trčia, čo sú to báče, ti ho trhnem na ďalšiu hru. No ty počkaj. Čau, uvidím. Takže čaute, uvidíme sa v ďalšej mape, hej. Čaute. Čaute. Zase koco, zase sa vidíme spolu. Tak v tej predložlej mape som Kosík. Kosík prehral, či ak sa to dá povedať. Ale to nevadí. Teraz nehráme na najťažšom, vtedy sme hrali na najťažšom. Hello nerd. Teraz je suicidal. Takže samovražedné, hej. Tak to vyzerám, vidíte, ak som pekný? Sexy už celý som sexy. Ešte oko. Musím si dať pozor, aby ma auto neprešlo, v tejto mape auto chodí. Ježiš! Tomu ver. Pozor na auta, ľudia. Where are you from, Coco? Slovakia. Slovakia. Rozumiesz ty bosanski? Čo? Rozumiesz ty bosanski? Jako ci rozumiem? Nie rozumiecie. Ma- Nie polski. Maďarsky? Nie maďarski, nie maďarski. Bosanski. I'm reloading. Cover me. Trochu. Shit, motherfucker. Hold on a tick. I'm reloading. Flashpound, čo to robí flashpound, ježiš. Oškrabem si pod pazuši a hneď sa vrátim do hry. Do riti flashpound. Ja som si nevšimol. On sa za mňa rozbehne. Ja som v riti. Je do riti. Skap ty flashpound, ten sprostý. Hlavu ti održím. I'm reloading. Pustí si čo na diaľku? Dobre. Skabuš. Give me a sec. I'm reloading. Iha. Maďarsky? Či Nie, česky? Give me a sec. I'm reloading. nie czeski. Hungaria? Nie Hungaria, Hungaria jest maďarski. Maďarské, haha, hej. Sorry. Napíš do chatu. Viděl, myslí asi Čínu, Čo, ja som nepovedal, on po čínsky nerozpráva. ale má taký prízvuk. No Čína. Hey please, where are you? Čo? I am from Bosnia. Stand still or I'll stick it where the sun Bosnia? shine. Či čo? Kámo, ja mu nerozumiem, ľudia. Ak budete vy vedieť, tak napíšte do chatu, lebo ja mu fakt nerozumiem. Ani nič proste, veď... Bohača. Čo rozprával, ľuďom ani nerozumie, ty vole.
O, Bosnia, čiže... Can I get some money, please? A little bit of cash. Grab it while you can, lad. Thank you. Bosnia? Bistnia? Bosnia? Yes, yes, Bosnia. They're guns, boys. You know what to do with them. What's that bloody On je z gun? Bosny? Ty čo je? Bosnia. Where is Bosnia? V Európe? Bosnia is close to Serbia and Croatia. Čo? Nič som nerozumel. How old are you? Okay. No more Mr. Hej, sa pýta, videl, mám minimálne 20 rokov už asi, čo? Si myslím. Cover me, I'm reloading. Ja mám vestu, aj keď som ju mal už plnú, hej, a to nevadí. Skava! Svinia jedna. Kde spadol? Svinia jedna. Hlavu mu udržím. Hejha. Give me a sec, I'm reloading. Bosnia! Да. Да говоришь по-русски? Ты... Мальчик? Shoot. Мальчик? Malchi, Malchik. How old are you, bitch? I am 18. Čo? 18? Čo? Ja neviem, tak... No. No celkom starý, 18 keď mu je. Cover me, I'm reloading. By vedel, že som pochopil, mu aspoň napíšem. Yes, 18. Yes. No, vyzerá, keby furt strieľal. Čo za buk? I am legal, you see. Čo? Ty vole. Vyzerá, keby furt strieľal. Nemusím zavrieť? Či ne? Nezavriem ho, na čo? Mierec je nadstený vonku. I'm reloading. Ideme. Haha, ja som ho zabil, nebudem ste drti sireny. Ježiši Kriste, som uveríte. Jedna. A druhá už není? Taký si fail. It's time to go shopping. Jump. Čo chce? Ten retard. Ja mu si hlavu rozbijem. Coco, heal me. Ok. Kde retard? I'm waiting for you. Stay put while I heal you. No, vidíš. Thank you. OK, no problem. Podľa mňa sere Marian ten typek. Ja už nás tu ako si veľa tento sociál, že tu prišiel. Teraz to bude chodiť okolo zombíkov, už zase skapeme. Samozrejme nikto tu nevie hrať. Jop. Natáčam nie pre ľudí a nie pre teba ty. Jo Miro. Ako vidíte, Exmirec a SVK sa teraz na mňa pozerá. A aj tu teda až rozprávam pre ňoho, aby ma počul. They're coming. I'm gone. Lebo keď nevidíte do riči. Toto, Hej, idem za tebou, ale laguje ti rane hlas. Ty vole. Tomu ver. Ty vole, ty máš najsexy rupsak, kde si ho kúpil? Čo? Kde si kúpil ten rupsak? Aký? Čo máš na chrbte? Jaj? Kde to mám steska volať? Tie svine nás tu zavreli, to sú iné svine. Haha. Môžem si mysleť, že nás... Jaj, steska! To je dobré, to ja si poviem kúpiť. Dobre, to mám aj klavesnicu.
Klávesnice masteska, no. Tomu ver. Takže... V Tesku sú výhodné veci, keď vám poviem, sice nerobím tu teraz momentálne reklamu Tesku, ale sebe, to nie reklama, hej, ale gameplay, no. Asi trepem hovadiny. Skápaj, ty. Koto, podám. Idem za tebou, počkaj ma ty. Bum. Idem. Ty vole. Don't touch my nipples! Okay. I'm understanding. Než akože sorry ľudia, hej, za moju angličtinu, hej, ale... Меня Ešte понимаешь? nemám 20 rokov. Ale čo si zase po rusky pani majú? Da! Miro, aj tie Kanady máš pekné, čo máš na nohách. Sa mi páčia. Pozor vedľa teba, brút! Dobre, už som odstrelil som mu hlavu. Jak čumí na mňa ksichtom. Čo čumíš na mňa, ty si zmizol. A toho typka buglo, či čo? Haha, som Santa aj s Mírom. Kámo, on streľa už 106, je retardovaný. Míňam si zbytočne broky, no. No dobre, no. Miro, behind you! Okay. Slenderman! Slenderman behind you, bitch. Just right. Slenderman za tebou sedí, hej, aby si vedel. Dobre, ľudia sa raz poobzerám. Hej, kde som? Aj tu som. Sorry, hej, to som sa obzeral za seba, ešte náhodou nie za mňou Slender. Normálne sa bojím Slendermana. Kamu tie auta ma seru. Ja už toľkokrát prešli tie auta. Oh, money, bitch. It's like Croydon on a Friday night. Yes, bitch. One. Aj značka benzínky asi. Nová značka benzínky, Tripware. Tripware, aj tak, no. To som to povedal. Benzín, gorivo. Gori. Happy Talola! Čo? I'm gone. Yes, Okay, I was speaking I'm English. speaking English, bitch. Motherfucker. Hehe, unwelding doors, please, bitch. Bitch. Check it out, where are you from? Ma nechce pustiť. Iný retard. To je retard. No ja tu idem odweldovať, ja ho serem. Jay Hagdow, where are you from? Kámo, on furt strieľa. Coco, don't look at me, look at the enemies. No. You have sexy mask. Oh, skeleton. Don't touch my nipples, please! Čo? Don't touch my nipples, Koto je... OK. Ja sa neviem trápiť s nepriateľmi, ja si tu neviem obzerať toto. Už aj tam viac nedajú nás tu toľko, že kým všetkých zabijú, tak ja si tu môžem postať a nadávať im.
že vy svinia, ten jaký šprinter. Halleluja, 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 halleluja. Give me a sec. Mirca vyšíbaj mne. Fú, Ježiš, aká hnusná žena, fuj, Ježiš, nechaj ma, ja ti nezaplatím ani cent za to, že ma chceš. Takým štetkám neplatím ani ervo. Ja som dostal peniaze, čo? A život som dostal. A chcem len naskočiť, čo? Na stene si, je? Na stene. Help me, please! I go! Bitch! Zavriem dvere. Prečo som na stene? Zavrite sa dvere. Hihi ha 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 ha. Hihi. Zavaldujem sa tu. Shit. Nie, prosím, nie. Headshot. To z motorovkou jak retardovaný. Retard, proste, ideme do shopu. Get to the trader, bitches. Kde je trade vlastne? Go to the trader, bitches. Affirmative. Stand still, you clown. Aj mne doplň vestu, ty retard. No vidíš. Thanks. Stand still or I'll stick it where the sun. Some dumb bloody shile. Idem taký bloody shile. Že budeš z toho na hlave. Ta bude bolet všetko. I smrade jeden. Čo si o mne ty myslíš, ha? Ja ti dám. To môžem vymazať. Si vyskúšať takú novú zbraň, hej. Golden AK. Toto je dobrá zbraň, nač. Dobre, na ďalšiu... Drdi. Kam to bol asasín? Tento. To je iný skin. Na ďalšiu mapu si kúpim, či na ďalšiu mapu, na ďalšie kolo si kúpim. RPGčko. Dá sa mi, alebo nás niekto naháňa? Zdrhám. Takže zbraň, ktorá bola vyrobená v druhej svetovej vojne pre fašistov. Teraz ju používam na to, aby som zabíjal zombíkov. To nevadí. Ľudia, pochopte to. Zombíci neexistujú. Aj nikdy existovať nebudú. Som dal headu. Hej, tu som. Chyť si ma. Nebrať, prosím ťa, nebrať, lebo ja skápem, ti vravím. Dobre. Stal som full ammo. Kam ten typek je zase nesmrteľný, nejaký. No, aby ho neprešlo auto. Chcem vidieť, čo spraví. Aha. Nebľač ty. Oh my god. Retardovaná je proste. Retardovaná. No ja ju chytím, keď ju chytím. Bude sa mať po hlave. Ale čo ti dám brokovnicu? Si mi ho vyžral. On mi ho vyžral. Hlavo. Trlím.
Enemy spotted. Dobre. Zaujímajú ma také sirény proste. Už sa prebiť a doplniť. Tak. No. Ja ľudia, keď budete chcieť si so mnou zahrať, tak proste ja sa volám Koco, hej. Tak proste som priateľský, s každým sa skamarátim, hej. Mne to je jedno, kto je to, že či je to nepopulárny človek, alebo že koľko má rokov. Hlavne, že s ním je sranda, alebo niečo podobné. A ten čurák zase chce pomôcť, zase mu ideme rozbiť hlavu. A flashpound s dlhými rukami, okej, idem, čaute. Okej, I go, bitch. Prečo zalodoval dvere, ho zastrelím, ja mu hlavu održím. Chce pomôcť? A dvere zaveldujem, ten čurák. Dúfam, že je tu nahore, alebo ak tu není, tak ja chytím nervy. Ja tu tento, to ma nezaujíma. Ty vole, iný flashpound. Ja, Ježiši Kriste. No, vidíš, že to ide. Ty vole. Iný flashpound, mini hlava. Som chcel tak vyzerať. Taký vymakaný a mať mini hlavu. Tak čo? Kebyže môže mať veľa rozumu, tak mi to bolo jedno, či má veľkú alebo malú hlavu. No. Tento čurák, čo chodíš dozadu, mám ti rozbiť hlavu? Fuck you. Hustý si, čo chceš odo mňa, aby si iba žobral, čo ty? Jediný komu dám je... Mirec! SVK. Dobre, mám na krivo čiapku, ale to sa nedá napraviť, bohužiaľ. Dobre. Kupujem... Čo je? RPG, no. No vidíte, že toto je. Že sa dá. Všetko sa dá, ľudia. It's raining money. It's raining money. Pištolku, vidíte? Pištolku si kúpim. Vidíte? Ja budem snajper. Budem snajper. Dobre, nehýbem sa, no. Dobre, no. No, ten typek aký si hustý, ty vole. Je plný server už asi. To si ma fotil? Fotil si ma? Jo, hej, dáme to do videa. Si božne nemastí, Miro, ťa poznám. Isto, hej. A mám RPGčka, vystrieľam vás všetkých. Ty vole, to RPGčko je good celkom. Ja idem sem. Ha. On tak sa uprostred hry objaví flashpound, to je dosť čudné. A tu mám miesto pištole mám. Dobre, teraz to môžeš zavedovať, aby som nebol zlý pre teba, kámo. No vidíš. Teamwork, teamwork! Teamwork, bitches! Yeah, yeah, yeah! To sa mi páči takto, ľudia. Teamwork sa mi páči, ľudia. Áno. Toto je niečo pre mňa. Kámo, ten typek asi opakuje, čo si bral tiež, aha. RPGčkom. Asi mu idem doplniť život. Aby nepovedal, že som čurák. Čo? Čo? No tela, možno si rozbijem. Dvoch. No asi... Ďakujem pekne. Ty... Jaj. S pištolkou. Headshot. Čo, iný výbuch. To bol riadny výbuch, ľudia, ste to videli. Boli ste svedkom veľkého výbuchu koca.
Ha ha ha. Jak vidíte, tí čo budete pozerať toto video, sa stávate iluminátmi. Členmi Kocovského rádu a Mirovského rádu, ktorí vás budú podporovať do konca života. Ha ha ha. Stačí len do Steamu napísať KOCOSVK, alebo Zelina 3, alebo Diamond 2 a pod týmito menami nás nájdete. Skúste to. Som hore na budove, len aby si vedel, Miro. A ak ma chceš zabiť, sprav to. Ja som ochotný zomrieť. Pre svoju česť. Áno, presne tak. Ty vole. A nie Flashpound. To je... Scrake. Ja si mielím týchto typkov, hej, sorry. Sorry, hej ľudia, ja vám poviem, že sorry. Bo keď sa mi nepodarí urobiť sorry, tak urobím proste, že Dory ti, hej. Ty vole, tento kon sa mi páči. Ty čo tu stojíš? Si bugnutý, hej, mám ťa vymazať z tohto servera. Ja som admin. Ale nie ľudia. Nejaký nadstenství, aha, ústred do hlavy. Tak nič. Ty vole, ty čo tam stojíš? Ty, že by ťa prešlo auto? To je čurák. Dvoch klotov sa mi asi oplatilo vystreliť. No. No. Kde je shop? Tak, ideme do shopu ľudia. Ráno, by ma auto neprešlo, jaj! Ty vole, iný stres. A lag, sorry ľudia, hej. Ale ja nemôžem za to, že... Ty vole, tento vyzerá jak cotka. Nemôžem za to, že to tu laguje proste, ja to nemôžem. To nás nebudem používať. Kúpim si radšej duálky. Čurák, tento kickball si myslí, že ho každý chce. Miro! Vyzeráš jak Jason. Máš masku na ksichte. Hokejovú. Ty vole, Miro, ty držíš dve zbrane v ruke. V jednej ruke máš škorpík a v druhej RPGčko. Jak je to možné? 500. Nevidím sa! A fakt držíš dve zbrane v rukách. Hej, už vidím. Poď za mňou hore na budovu. Ideme ich hasiť RPGčkami. Tých sproštých zombíkov. Podľa mňa to ani zombíci nie sú, podľa mňa sú to nejakí bezdomovci. Čo nemajú čo jesť. Kanibali. Toto je momentálne, že... ulica. Neviem aká ulica je, ale... Proste ľudia... Keď nemáte čo jesť, tak... Nestante sa kanibalmi, prosím vás, lebo nechcem, aby... som vás vypol, jak sa hovorí. Alebo že zabil, jak sa hovorí. Ty vole. Haha. Už som v riti. Nevadí. Help me? Čo je k Miracovi? Nič mu není, máš 99 HP a hovorí help me. Yo, bitch. Oh, fuck. OK. Jaj. Pekne. Ty vole. Ja že už hodím zachrániť a typek skápne. Tak. A keď som dostal len dvoch a oznámení. To čo bolo? Ty vole, ste to videli? Sa odrazilo asi. Jeha, videli ste, jak vyletel? Ty vole. Iný hnus. Oh my god, Flashpound. Flashpound! Už ide, ide si po nás. Čo bolo? Jo! Fuck!
fucking stupid team. Čo? Si dead? Sorry. Dal som. OK. Thank you, Coco. No problem. My friend. Čo je? Toto. Taký amok sa už chytili, ja idem asi vypnúť hru. Prečo? A ukrytí, pomôžte mi. Nie. OMG som chcel ísť. Kľudni sa. Kľudni sa, som chcel ísť. Liam, heal me. Liam, heal me. Heal me. Liam. Wait up, new mag in. Tu nám ma nikto nedostane. Izvieč mi, jebem ťa materu pízdu. Mirec, neodchádzaj zo servera. Neodchádzaj. Čo? Ty Google, asi do... Nie. Nie, zabij ho. Ty vole. Lak. Za tebo. Vidím, nie som slepý. Behind you, behind you, Motherfucker. Headshot. Shit. Ty vole. Give me a sec, I'm reloading. Ne, nechaj ma, ty. Behind you, Coco. Oh, I'm running, bitch. Tak. I want drugs now! Thanks. Mirec, neopúšťaj hru prosím ťa, lebo ja tu budem stratený medzi tými cudzincami, ani neviem rozprávať ich jazykom. Idem dole. Choď. Kde tam aj tak už len jeden. Come get in. Boys, come get me. Thanks. Stand still, will you? I'm trying Thanks. to heal you. Oh, thanks pal. Well, Kurza, predávam zbraň. Čo chceš? Neotravuj ma. Dobre, to som môj arzenál. Please jump, heal me. stand still. Do I look like I'm nicking stuff? No problem, friend. But, My friend. môj drug. Zase som ho nepočul. To je retard, ty vole, ja mu asi hlavu rozbijem. No fakt, ty vole, ja ho chytím, podrešem ho. Štve ma. Má zbraň. Upstairs, upstairs, bitches. That's some good stuff. Čo je? To good use. Hej, Natáča? I know. You're only supposed už som vravel, len... Že už si mi to písal, tak tu netreb také hovadiny, sereš mami, no. no bastards coming through here. Sorry ľudia, hej, že som tu nadával Mircovi, hej, ale fakt som na neho chytil nervy. Okay, boss. Haha, ja ho nechtem zavaldujem, už sa tu nedostanú. Tam skápu. No ja vravím, aha, jeden typek a už...
Zabij ho. Ja, to je Miro. To je Mirec. Tak mu treba. Hlavu mu odstrením. Tak, čo iba jedného? Tak je možné? Kde je flashpound? Za ním! To je retard. Ste ho počuli, že flashpound, idem za ním, sexujem ho asi, hej. Miro, ty zombie Phil. Ty si zombie Phil. Chápete, on je zombie Phil, on prostrpka zombíkov. A je po ňom. Čo on žije furt? Tak. Na 4 rany z karika dať, vole, to je... To je proste nubo. Dva flashpowny. OK. Ohlavujem ich pri... Len ich nechaj, neznasilňuj ich, prosím ťa, lebo... Ty vole... Predáke zásilník, ohlasujem predáke zásilník. Chlapčíka, pomôžte mi. Videl som, bol som svedkom znásilnenia. Prichádza buzerán, Justin Bieber, vypoňal. Dobre. Na jeden typek, čo potrebuje asi healnúť, či čo toto, jak sa to pohovorí tam. Jak sa tomu hovorí v Španielsku, to neviem. I'm sorry, I'm really sorry. Base jump. Why didn't you come up to the roof? Boom. Healni sa. Kým sa nedobehnú tí dvaja, té ploši. Té ploši. Tak nič, sú mŕtvi. Moje RPGčko je legendárne. Kam ten bod je inak tupý. Ten robot, fakt, on je tupý. Kde mám ísť? Pýtam sa, že kde mám ísť, ja som retard. Fakt, ja som retard. Boom. Čo, nič sa nestalo? Jak to je možné? Strelím tam 3 rany za sebou. Zabije to jednoho typka. Čo za Phil? Tento bodič. Robot. Taký hustý. Move in. A RTD, hej, to som zabudol. Sorry ľudia, že dneska nedávam RTD. No, dostal som vestu. Dobrý som. Vidím. Vidím. Dobra. I have a gun, I'm with ammo. No tak keď si minul, to je tvoja vina. Mám max adrenalín 500 HP ľudia. Mám 500 HP. Pán, ja tam mám hodinu umenie. Maximum speed mám. Miro tu na dole je v kuchyni hodený na poličke, na linke gulomet, poď sem dole. Poď sem po schodoch, ty. Ja tu mám problémy. Ja už ho vidím. Vyhoď si ho. Ideme. No ho nezoberem. Veď musíš vyhodiť jednu zbraň, OMG. Ja viem, ale on je moc zamknutý, to by si tam museli skúšať. A ti mi pomôcť. Tá zbraň tlmič nemá, vyzerá ako by mala tlmič. Aj streľa tak. Milý speed. Ja, maximum speed.
Huh? Cool. Okay, I heal you. Stand still, I'm trying to help. I didn't ask you to heal No me. problem, but my thank you. friend. Keep back, I'm welding. Get upstairs, now. Lítajúcia čapka. Zase lag, jak je to možné? Lasse. Lasse. In time. Forgive me. Yo. Bunny hop, bunny hop, bunny hop, bunny hop. Oh, yeah. Ale nie, serwim. Arki. Do a good job, and I'll be waiting. Kde? Rýchlo! Nadcho! Ty si strátil čiap. Nestratil, mám ju na hlave. Ja som videl tú lietajúcu čapku. Videl si nejaký hacker. Mizla! Víš, Jasné. mám pocit, že to je čierna magia. Tak, sa to robí. Don't touch my nipple. Tak sa to robí ľudia, však hej. Však hej, tak to vám poviem, že hej. Keď vám takto mám pravdu povedať, tak tento typek ma štve. S jeho veľkou hlavou. Ha. Sorry. Move. Na svojom príchode posled... Jedného? Tak je možné, že som dal iba jedného. Ty vole, na mňa to už štve. No fakt ľudia, ja vám poviem, že... Zase jedného? Na vás hlavy odstrelám. No. Píšal, je tu nejaká smrť, ale... Hej, neboj sa tej smrti. Buď ťa pôjde zabiť, alebo pôjde na niekoho, alebo pôjde na zombíka. Jedno z toho. Daj, čierna magia, tak vraví. Kde je ten retard? Kde sa nachádza? Flashpound, hľadáme Flashpounda. Takže ja pozerám. Ty vole, to čo má za zbraň? Jaj. Medy. Tlakuje. Jau, presne tak. No, Mirez mi ho vyžral, samozrejme. Pou. Zase jedného, to je možné. Stand still, will you? I'm trying to heal you. Can't you see I'm reloading? Nothing bad. No one's coming this way. Počkaj, ešte vestu ti doplním. It's closing time. No one's Tak. Pomáham. Tam $1000. Vážem, samo čakaj. Coming up. Help me. Aha, mám portál torrent. To stojí 6000 ty vole. Ale je dobrý. Can I help you? Ah, I'm gonna help. Your problem. I'm gonna help. I'm a bro. Yup. I know.
Zase Dodge lag? it. Stuff. Jak je to možné? To jaký mám ping? Dodge Slabý mám ping. Neviem, jak je to možné. To je čudné toto. Ja mám zmenšenú hlavu a zväčšené telo, sa mi vidí. Ešte aj s čapičkou na hlave. Na mini hlave veľká čiapka, to je husté. Zase dostajem čiapku, keď už ju máme jednu, ne? Chudák. Dúfam, že mi zničili torrent, lebo ich vystreľam. Ty vole, tomu ver. Á, no dobre. Just right. Good night. Icha. No bastards coming through here. No, 41 Jasné, minútový že- part, hej? Stand still or I'll stick it where the sun don't bloody shine. Stay put, you div. get upstairs. Get upstairs. Now. A načo? Ešte striha. Neviem, či máme to Tak ti oprávnenie. dám po 15 10 minútových partoch, nie bože. Sorry ľudia. Miro má problém. Takže to bude strihať. Nie. Miro je retard. Nie. I heavy god. Ono by ste videli. Fakt reálne. Je to v pohode typek, ale to čo sa teraz pýtal, tak to bolo retardované fakt. A predposledný wave. Tak to by sme mohli dať. To by sme mohli dať. Tomu ver. Ty vole. Mi to HP miňa. Čo je? Ty vole, to sa mne nepáči. HP potrebujem. Tak. Čo je? Čo je? Čo je? Čo je? Dáme aj TF-ko? TF-ko? Ľudia, sorry, že sa tu rozprávam takto s Mircom, že sa tu dohadujeme, hej, ale chcel by som vedieť, že či vy by ste nám dovolili natáčať TF-ko, ak nás budete pozerať. Jasné, hej. Ja si myslím, že sa oplatí nás pozrieť, lebo budeme dávať aj funny servery, napríklad budeme dávať, ak sa nám podarí, budem dávať funny mapu, nie funny, horror mapu z Jerry's modu. Takú reálnu horror mapu, že ideš dopredu a vybehne ti tam, alebo ešte tam zabľačiť. Takú funny, aby ste sa zasmiali trošku. Ale hlavne chceme, aby ste nás pozerali. To chceme potešiť ľudí. Zase mám malo pomierať. No lák. Jaj. Healoval som ťa zozadu. A ruky. Hej, môžeme aj TF-ko natáčať. Aha, skrejk, jaký ústý. Ježiši Kriste. No
poď. Wait up, new mag in. Watch it, I'm reloading. Zase na mňa. Bloody tickle, you. Ty vole, koľko nás tu je. Sa čudujem, že to laguje. I'm long, follow me to the darkness. Ľudia, fakt, ja si budem ceniť čo len jedno pozretie. Stand still, do I look like I'm nicking? Ale Okay, ak si chcete so mnou zahrať, napíšte mi, už som vám povedal. Možno nie som populárny, ale uvidíte sami. Skúste mi napísať a uvidíte, aký som. Že sa to oplatí si so mnou zahrať, alebo byť so mnou kámoš, ale niečo také proste, alebo aj s Mirom. On je tiež v pohode riadne. Hlavne vám všetko vybaví, on je coolový typek. Vybaví vám čo budete chcieť, hej. Ale hlavne tú súťaž som vám už vravil. Napíšte do komentov proste ľudia. Napríklad napíšte nám do komentu napríklad nejaký program na úpravu videí, aby sme mohli vám urobiť lepší zážitok. Hej. Nejakým, alebo ešte sme s tým len teraz začali. Thank you. No problem. Ty vole, mi zničil môj torrent. Mierez je mŕtvý, aj? No to je na nič. No táto hra je ráne dobrá. Vždycky na Vianoce by ste si ju mohli... Počkajte si na zľavu a kúpte si ju, ráne dobrá je to hra. A keď sa nezdá. Baví ma to a bude to baviť isto aj vás. Tak mám masku. Aj čapku, ešte zmenšenú hlavu, to je iný fail. Bože. Ide posledný wave. Flash poundy, FP. Prosím. Aj mne. Zasa mi tu vyskakuje tá ruská skupina. Ty vole. Ja mám. Tak akože v basuke. Nerozprávať, neviem. V RPGčku nemám. Idem... Medic. I am medic. I will be Wanting to run medic. medic? To next round. Lock. That's a hey, sorry. Medic. Čo to není medic? Je to medic. Jasné, že to je medic. Ty vole, 8 blokov. No. Kúpim kušu klasickú. Nie, som to nestihol, no ja som noob. Ty vole, no len toto? No tak si ma si ťažko prežijem. Kámo, ja som si nestihol kúpiť žiadnu zbraň, mám len kosu. Vidím boss. Ja mám tu, Aha. čo som mal v sebe. Vieš tu veľkú. What the fuck?
Ty vole, ich je. Jej. Pekne nás ničia. Jaj. Asi hej. Nevadí. Za 170 sekúnd sa spawnujú. Sice z low equipment, ale to nevadí. No. Dúfam, že ho dajú, lebo tam s týmito zbraniami pochybujem. Dám si aký perk, tento asi. Zase. Díhav tu prejde, ne? Či teda ďalej tu nechodí? Asi ne. Mám šprinter. Podľa mňa. Ja si myslím. A Mirec, Mirec sa ešte nespawnul. Prvý traja sme down. Ty vole. Dvaja posovia asi, hej. 60 sekúnd, vydrž. 60 sekúnd, ešte 60 sekúnd, kamo, vydrž. ...40 sekúnd, kámo, a ideme na to. Dáme to. Berec sa spavnul. Už tu dvaja. No sorry za to, čo mi tam dolo vyskakuje, to je nejaká skupina, som sa... Ma do nej pozvali, tak som to prijmul a teraz ma furt dotravujú. A ďalšie video to už nebude. Sorry. Čo je? Nechápam tie lagy. Žite ľudia, žite. Jaj. Si hej. Ty volaj na zbraň. Vyhnúť Mirca. To mu verže byť. Sme dvaja zase. Svetlica, zachraňte nás. Jaj. Inak slabí sú. Počkej, ma pozri sa.
go behind you. Sorry za prerušenie. Chod to spať krúžok. Pri tej laserovke. Že čaute, uvidíme sa pri ďalšej mape.